výsledkov, tá hra nebola až taká, robili sme tam, myslím, že nejaké komplikovanejšie rozhodnutie, ako sme chceli, ale dali sme góly v správnom čase vždy, keď super nejak začal nás viacej tlačiť a tým sme vybrali a dávali sme tie góly, to nás upokojilo, ale hovorím stále ešte to stavu 3-0, ten zápas bol otvorený a myslím, že zámky boli vyrovnaný super v dnešnom zápase. A ešte na záver by som sa len vypoprieť sviatky našim fanúšikom a ďakujem za podporu.